Tak ahojte priatelia, máme tu druhý deň, cez noc to stálo v takej chladnej komore, mierne zaťažené krabičkou, aby sa nevykrivili tie oblátky, takže teraz si to roztvoríme. Ostalo trošku z tej polevy, z toho krému, takže to natrem na vrch. A na vrch ešte posypem posekané orechy. Keď to mám posypané, urobím prvý kontrolný rez, aby ste videli, ako to vyzerá. Takže tieto oblátkové rezy môžu jesť aj diabetici, pretože tam nie je cukor, ale je tam xylitol, samozrejme s mierou, ale tiež aj ľudia, ktorí majú intoleranciu na lepok. A keby sme miesto tej hery dali napríklad palmarín, tak by to mohli jesť aj ľudia, ktorí majú intoleranciu na laktózu. Tak vyskúšajte, u nás majú tieto oblátky radi úplne všetci. Ahojte.